Takže hello guys, dneska ideme do Tatier, neviem kam ideme, ale sa mi zdá, že nejaké vodopady. Mám 4 hodiny spánku, čiže super. Idem vám... Vodopad skok, tam ideme. Idem vám ukázať, kto všetko ide. Ideme my, klasiko. Čaute. Wow, klasiko. Pozdravte do kamery. Wow. To sú ignoranti, pozdravte. Takže tak. Už sme na Štrbskom plese. A ideme na vodopád skok. A ideme tuto. Vodopád skok. Pozdrav. Ahojte. Ahoj. Zdravie, Mišo. Takže hello ľudia, vlogisek, už ideme prejsť z vodopadu, čiže tak. Maťo, pozdrav do kamery. Ahoj. Hello. Pozdravte. Povedz, čo nám spadlo po ceste. Spadla nám Ja neviem. husenica po ceste. Takže Ninka stratila svoju husenicu.
Nevadí, takže tak, to je všetko. Išli sme tu 2,5 hodiny, čiže extrém, naše nohy umierajú, ale ideme sa teraz ponáhľať na jedlo, čiže tak, pa.